Bully. Poprvý raz v historii světového hokeja. Oboj pohlavný zápas. A už sa začal. Tá akcia úvodná by mala trvať zhruba 27 minút, tak máme čas si povedať, že pred úvodným Bully prebehla aj minúta ticha. Predstavte si, naši hokejisti pred dvoma týždňami na začiatku tejto olympiády vyradili Francúzov, bratov Eskargotovcov. 6-1. A ta nešťastná partia Francúzov skončila na tanieri v Elizejskom paláci u francúzského prezidenta Françoisa Hollanda, ktorý bol tak znechutený z ich výkonu, že zjedol len dva z troch slimákov. Tretieho toho najväčšieho hodil do koša. V našej bránke Ďuro Slimák, postava ako Vlado Dzurilla, cez neho neprejde nič do tejto bránky. Máme tam aj vysokého obrancu. Ala Zdenochára s číslom 3. Jano Slimák. A čo naši súperi? Ty sa obávať nemusia, pretože ten jedálniček na Pražskom hrade u nového českého prezidenta je trošku iný ako v Paríži. Predsa len k Becherovke sa Slimáky veľmi nehodia. Tak sledujme to dianie. Vo flešovom rozhovore, na ktorý sme čakali asi 27 minút, sme sa dozvedeli od nášho trénera, že ideme za víťazstvom a myslím si, že tie útočné tykadlá sme už naozaj vystrčili po vyhratom. Boli Česi tradične v defenzívnej ulite mysliaci, že z nich budeme mať ten slávny český komplex, ale vzájomná bilancia hovorí síce v prospech súpera, lenže sympatie publika aj po tom, čo sme videli v tomto našom úvodnom vstupe, sú na strane slovenských hokejových reprezentantov. Slimákovcom držíme palce, majú skúsenosti z NHL. Vidíte, že hráč s číslom 2, Jaro Slimák si už nakorčuľováva za bránku. Mal by tam byť zhruba za 37 minút, by mal prebrať prihrávku. No a my sa potom budeme samozrejme venovať hodnoteniu tejto úvodnej tretiny, pretože to dianie je naozaj pekelne rýchle. Najmä rýchlosť myslenia. Rýchlosť myslenia u našich hráčov prečuje zatiaľ Čechov. Franto si tam čaká na prvú strelu, ale myslím si, že skončí v jeho sieti. Takže máme za sebou dve víťazstva. Dobrý nástup do tohto stretnutia. Pozrite sa, naši sú oveľa aktivnejší, toto sú české vrcholy. Veríme, že to takto bude pokračovať aj ďalej. A čo je najdôležitejšie, po skončení každej tretiny, to sme ešte nevideli, keďže priamy prenos sa vždy končí so záverečným klaxónom, prichádza roľba, ktorá nedáva do poriadku tú osuheľ na ľade, ale zhrňa sliz. Momentálne z týchto olympijských hier máme rekordné čísla slizu. Máme od tohto českého brankára Frantu, ktorý sa zapotil poriadne v úvodu stretnutia. Sleduje dianie, no ale puk je stále v strednom pásme pred červenou čiarou. No a Česi vyčkávajú v strednom pásme, čo iné sme od nich mohli očakávať. Šikovníci Česky čakajúci na to, či opäť zdolajú Slovákov. Tak, Eňa, myslím si, že to by stačilo, je to vierohodné popísanie diania v prvej tretine a my sa už tešíme na tú druhú, pretože to bude určite mimoriadna dráma, ako hovoria Jožko Golonka, dráma, ako by ani Hamlet nenapísal.